Áno, tie, čo som, by som skúsil. A tie, čo som mal, dá sa povedať, že som verný im. Akože tvrdšie nie. Ajajaj, a zvedovate. Keď chceš získať 30 eur zadarmo, ktoré môžeš minúť na čokoľvek, čo len chceš, klikni dole do popisu videa, kde máš návod a link na založenie si účtu. A také, že to je alú, tak to možno. Ako balila som to, on to vypadalo, že ako to je holník, ale akože vyskúšal by som. A nie. Už som vyskúšal všetky, čo som chcel. Áno, už som mal nejaké a chcem. Vy ste idioti, ona hovorila ťavu. Že bola proste v Egypte a nevedela nasadnúť na ťavu. Čet! Vám šime. No, dobre. To povedať, že som verný. Im. Akože tvrdšie nie, ale také, že to je alú, tak to možno. Ako balila som to, on to vypadalo, že ako to je holník, ale akože vyskúšal by som. A nie. Už som vyskúšal. Ja som furt za to, že povedala ťavu. Púšťam to ďalej. Vyskúšal všetky, čo som chcel. Áno, už som mal nejaké a chcem skúsiť nejaké ďalšie. Fú, ne. Ja si radšej vypijem. Láka ma jediná vec, že chcel by som mať tie stavy, čo oni z toho majú, ale bez toho by som ich užil vlastne. Že len tak, že keby sa to dá, že lusknúť prstom a že mám ich. Ale inak nechcem nič také. Možno. Marihuana mi príde v pohode, ale niečo tvrdšie asi nie. Prečo nie? Asi nie. Kto povedal, že som ich už nevyskúšala? Aj hej, lebo je to taká sranda, však čo, keď som mladá, ne? Nie. A nie. A nie, lebo ma to vôbec neláka. Nie. Vôbec. Javičku si dám každý jok. Javičku si dám každý jok. No tu máš. Púšťam to ďalej, chlapci. Odpadol som. Veľmi nie. Skúšal som. Závisia situácia. Už asi nie. Mňa to nejak neláka, akože toho skúšať. Už by som nechcela, nie. Máme? Marišku, ja som to nikdy nič takéto neskúsila a mala som obdobie, že som vyslovene, že si povedala, že ale ešte som sa k tomu nedopracovala. Ja neviem, lebo mi to príde také najviac light. Tvrdé drogy určite nie. Nie, toto nie, toto nie. Neviem, či akože možno také LSDčko by mohlo byť sranda, pravda povedať, ale nemyslím si, že som na to pripravená psychicky, že by som niečo také skúsila. To neviem, no. Tak som vychovaný, že radšej si vypijem, aké by som si mal dať nejakú drogu. Ako čak už mám skúsenosti s nejakou. Jebe, tak ako LSDčko to si celkom vyletela, nie? To celkom preskočila. To by som si nedal, čet. Nikdy. Už len z toho, čo som počul od iných ľudí, že steny rozprávali a blblali, že normálne, že sa steny išli k nemu. To som vám hovoril. Prečo? No lebo jeden z mojich najlepších kamarátov si to dal sám, doma. Bol sám, v izbe ešte aj úplne. A ti hovorím, on mal, že také stavy z toho, že začali najprv steny rozprávať, že on, čo kokot, že po pol hodine nič. Nebolo to na Slovensku. A zrazu, že sa mu zdalo, že proste bublú steny normálne, keď varíte polievku, že tak on sa pozrel na stenu a ona sa varila a že oni išli k nemu tie steny a potom rozprávali a že on sa nevedel hýbať a že 8 hodín mal takýto stavík príjemný v úvodzovkách. A čítal som, že z toho sa môže človek aj zblázniť a že už sa to nemusí vrátiť. Nie, nechcem. No, ako ktoré, hej, ale nie také silnejšie, ale iba niektoré, také psychedelické. Na Slovensku nie. Áno, asi by som to skúsila. Určite, hej, ale nie moc psychotropné. Áno, chcel, ale určite nie je žiadne chemické, čiže len prírodné veci skôr. Som všetky vyskúšal. Nie, určite nie, drogy nie sú dobré. Neberte to. Také akože silné, neviem, akože, ja by som si ani nefúkla. Tak to poviem. Neviem, marihuana je podľa mňa akože OK. Napríklad to neberiem za takú drogu, že droga. Ale akože iné nie. Nie. Ako... Záleží na tom, čo človek vyskúšal, ale do niečoho viac by človek asi nešiel. Nechcel by som vyskúšať už žiadne ďalšie. To, čo si dávam, mi úplne stačí. Nie. Stačí inzulín, že si pichám. Nic by si pichal nemusím. Podľa toho, aké, asi také nejaké tie tvrdé drogy nie, ale podľa mňa, čo sa týka možno marihuany a takéto niečo, tak tomu mám taký zvolený prístup. Tak. Nejaké účely, čo sa týka nejakého, že by ma zavreli niekde v miestnosti a bola by som v bezpečí, tak áno, možno kokain. Možno a extázu, hej, ale to je všetko. Máte? Mňa to tak láka, že možno vyskúšať, aký je to asi stav, ale bál, ja som strašne priposratý na toto urobiť to, že čo by sa so mnou potom dialo. Musel by som mať asi nejaký... Fontánek to nerob! ...seba, že aby som sa cítil v pohode, že to vyskúšať. Ja neviem, akože čo by dali, tak keby to bolo zadarmo v rámci nejakého sponzorstva, tak. Čo akože chcela, ale mám dosť rešpekt. Takže rozmýšľa som nad
asi extázou alebo kokainou, lebo to je také, ešte som žila v Holandsku, takže tam to všetci, ako na tom si išli úplne všetci, všade. Možno to, ale hovorím, že mám pred tým hrozný rešpekt a nejak neverím moc sama sebe, ak by som si to dala. Ale viem, že veľa ľudí to bralo a nič akože veľké, ale možno raz. Také ešte sú. Ale nie, však zatiaľ sa nechystám. Hej, také psychedelické, ale neplánujem vyskúšať in real life. Iba akože chcel by som, ale viem, že keby prišlo na lámanie chleba, tak by som si ich nedal. Chcela by som vyskúšať. Chcela by som vyskúšať, aký je to pocit, keď je človek na extáze. No, ešte by som si skúsil nejaký. Nie, asi. Čo sa týka marihuany, tak to tam úplne nie, že nerátam, ale to berem trošku inak, ale už nejaké tvrdšie, ja sa toho bojím a príde mi to strašne zbytočné. Čo sa týka aj zdravotne, aj čo sa týka, neviem, podľa mňa dá sa zabaviť aj bez toho. Nová droga DNF. Neviem, bojím sa. Nie. Asi nie. No, tak ja mám voči tomu rešpekt. Jak sa to zobere? Tráva sa, akože podľa mňa, neráta ako droga. Chcela tak, že chcela by som vedieť, ako sa človek cíti, keď je pod vplyvom tých drog, tak 20 sekúnd a to by mi stačí. Neviem, lebo nemám nejaké dobré skúsenosti. Pre mňa sú drogy niečo, čo ti má stimulovať niečo a niečo sa proste hodí na každú príležitosť, že proste som človek, ktorý občas potrebuje byť 40 hodín hore, takže ako neholdujem, nefaniť domu a vidím, ako sa ľudia pod vplyvom ich správajú, čiže... Pretože myslím si, že sa viem do nálady dostať lepšími spôsobmi ako drogami. Lebo by som chcela vedieť, že či je to sranda, ja či to je... Ja říkám, že dokud si mladý vyskúšej, co chce... Cukor. Cukor si neskúsili, že to je moja najväčšia droga. Som na nej závislý od malička, priznám sa. Odkedy babka robí palacinky a tie parané buchty, tak sa toho neviem zbaviť. Ale som tej droge verný, no, priznám sa. Som fetka na cukorčet. Som, no. Pivo je droga. Jo, Peťo, pre teba je pivo. Pre mňa cukor, dosť. Čo, ja idem na pumpu, natankujem a idem platiť. A vieš, vedľa sú proste regály a tam sú všelijaké tyčinky a vždycky tam len tak náhodne nakúknem, že čo sa vyťahne tam z toho regálu. A pozriem, že Twix, Twix, čau! A hneď to tam prihodím. Ja neviem, ja som závislý ak na čokoládu. Je mi z toho zle. Už toto zobmedzujem. Ulietal som si o mnoho viac na čokoláde, ale ja neviem, nie z toho zle. Nemôžem chodiť tankovať. Z celého toho to vyplýva, že nemôžem chodiť tankovať. Jasné, easy. No, budem brata posielať. Dobre, teda, púšťam to. Klik! Neviem, či chcem mať zrovna 12 hodinové stavy. Keby som išla tak, že na Kubu, tak by som asi skúsila kokain. Neláka ma to vôbec. Lebo to není dobré. Neláka mňa to vôbec, to nejak nepřitahuje. Ani alkohol nepiju skoro, takže na co drogy už? Neviem, ja sa drog asi dosť bojím. Neskúšala som nikdy akože nič tvrdšie ako alkohol a trávu a cigarety sú tiež drogy. Musím povedať, že keď som teraz čítala alebo počúvala podcast o LSD, tak som si hovorila, že fíha, že to znie akože zaujímavo, že keď to robia pod lekárskym dohľadom a čo to spraví s vedomím a tak, ale nejak ma to neláka úplne. Pretože sa bojím, že mi nejako prepne a nejak ma prepne alebo si ublížim. Lebo ma zaujíma celkovo ten pocit, že v akom je človek v stave a že ako to na ňo pôsobí, na jeho mysel a celkovo, že aký to je pocit. Úplne iné myšlienky. Myslím si, že sa dá zabaviť kvázi aj bez nich. Neviem, nemám to potrebu nejakú. Lebo proste myšlienky. Myslím si, že to k tomu mladému životu patrí a že proste keď neskúsim, tak neviem. Asi LSDčko. Trip. Nevidím v tom zmysel. Lebo sú navykové a nemalo by sa to. A sú zakázané a sú nelegálne. Veľmi ma to neláka. Lebo to nie je na mňa. Proste nesúhlasím s tým. Ja neviem, na čo. Neviem, proste je to taká vec, ktorá nie je moc... Je to tabu, no. Ten moment by som asi chcela vyskúšať, že ako sa cíti ten človek, taký skôr experiment. Počúvanie, čo rozprávajú akože tí ľudia, ktorých poznám, že to mali, že aké srandy zažili a tak je to zaujímavé, ale že by som to skúsil ja, tak nechcem, pretože sa bojím, že by som mohol si na to navyknúť. Pre mňa je droga fotbal, no cukr sa byla taký závislá, ale prekonala som to. Ja milujem cukor. Ja neviem. Ja som divný. Keď chceš získať 30 eur zadarmo, ktoré môžeš minúť na čokoľvek, čo len chceš, klikni dole do popisu videa, kde máš návod a link na založenie si účtu.